počítať do 10. 1 lopta, 2 lopty, 3 lopty, 4 lopty, 5 lôpt, 10 lôpt, 1 auto, 2 autá. Skúsme počítať do 20. 11 žiab, 12 žiab, 13 žiab, 17 žiab, 20 žiab, 11 čiapok. Nájdi obrázok, kde sú 3 jahody, 6 aut, 8 hrušiek. Nájdi obrázok, kde je 8 hrušiek, 1 auto, 7. Koľko vidíš žiab? 5 žiab. Koľko tu máme jahôd? 4 jahody. Koľko tu máme? Nájdi číslo a k nemu správny počet obrázkov. 5. 1. Tebe to ide? Nájdi číslo 12. Si jednotka? 11. Úžasné. 4. Si hlavička? 1. Si šikolka? 3. Nesprávne, to je 11. My hľadáme číslo 3. Len tak ďalej. 6. Tebe to páli. 5. Tebe to ide. 10. Správne. 2. Správne. Ktoré číslo je väčšie? Ale nie, to je menšie. Ktoré číslo je menšie? Vyber znamienko. Rovná sa menšie. Väčšie. 2 je väčšie ako 1.